20 minút pred polnocou privolali policajtov z Rimavskej Soboty do pohostinstva v Klenovci. Zákazníci sa tam ocitli v nebezpečnej situácii a viacerým išlo o život. Ohrozovala ich skupinka pravdepodobne alkoholom podgurážených Rómov, ktorí útočili kameňmi. Miestne pohostinstvo bolo včera plné a vládla tam dobrá nálada. Podľa miestnych až dovtedy, kým sem neprišli ďalší dvaja zákazníci. Prišli sem dvaja Rómovia. Sedeli tu a pili pivo. A začali vyrývať. Do Matúša. Najprv do všetkých. A potom jeden odišiel vonku a teta hovorí, že už volajú. A vtedy sme vedeli, že je zle. Jeden z nich išiel pravdepodobne zavolať posily. Najskôr sa strhla bitka vo vnútri. Neželaných zákazníkov sa im však našťastie podarilo vyhnať na ulicu. Potom prišli viacerí a začali skákať do jedného, do Matúša. Zhruba, a do jedného skákali. A potom zrazu išli všetci von, aby sa to neriešilo tu. Toto však ani zďaleka nebol koniec. Podľa zákazníkov sa skupina Rómov pred pohostinstvom vyzbrojila takýmito kameňmi a tie potom začali hádzať dovnútra. Chlapi vo vnútri v prvom rade rýchlo zabarikádovali dvere, aby sa do pohostinstva žiadny z nich nedostal. Keby rozbili dvere, tak je ich tu 20. Lietajúcim kameňom sa však dalo len ťažko ubrániť. Svoje o tom vie aj tento mladý muž. Jeden z týchto kameňov totiž nielen zasiahol, ale aj zranil jeho priateľku. My sme sa rýchlo skryli tam dozadu a stadiaľ to rovno hodili skalu a museli, aspoň taká skala ju trafila. Ja som sa uhol, takto som odskočil, ale ona dostala do plica. Ja som stala vedľa nej asi pol metra. Rozbité okná, poháre, po zemi krvavé škvrny, na dláške niekoľko kameňov, ktoré sem útočníci nahádzali. Takáto spúšť zostala po včerajšej nočnej bitke. Situáciu nakoniec upokojili až privolaní policajti. Tých na miesto prišlo asi 15. Zasahovali aj záchranári. Ošetrenie v nemocnici potrebovali podľa našich informácií traja ľudia. Polícia v tomto prípade začala trestné stíhanie vo veci prečinu výbušníctva a prečinu poškodzovania cudzej veci. Policajti už vypočuli dvoch podozrivých mužov.